Poslanci si vypočuli správu o tom, ako hospodarili mestské technické služby a mestské kultúrne centrum. Správu o výsledku hospodárenia mestských technických služieb za rok 2020 predložil poslancom na ich júnovom zasadnutí v Kaštieli riaditeľ tejto spoločnosti. Technické služby v roku 2020 v zásade veľmi podobným spôsobom hospodárili ako v roku 2019. Celkové výnosy, ktoré sme dosiahli, presiahli 2 milióny eur a náklady boli približne tiež na tejto úrovni. Pokiaľ si zoberieme vlastne výsledok, ktorý sme dosiahli, tak dosiahli sme stratu vlastne vo výške 38 550 eur. Táto strata je vlastne spôsobená tým, že sme realizovali alebo stále realizujeme investície a ide v zásade o nejaký účtovný rozdiel. Ak si všimnete vlastne v rámci správy, tak v tej hlavnej činnosti, to je vlastne tá hlavná činnosť, ktorú vykonávame, sme dosiahli od zisku 44 tisíc eur a na športoviskách je strata 77 tisíc. Podľa správy bol rok 2020 vo všeobecnosti poznačený ochorením COVID-19, kým v hlavnej činnosti sa technickým službám viac menej podarilo prispôsobiť sa opatreniam štátu, v oblasti ich vedľajšej činnosti, teda športu, pandémia zastavila činnosť viacerých športových klubov a zamedzila divákom vstup na športoviská. Bolo potrebné uzatvoriť športoviská a obmedziť ich činnosť na minimum. Najvýraznejšie sa to dotklo zimného štadióna, športovej haly a čiastočne aj futbalového štadióna. Riaditeľ mestských technických služieb tiež informoval aj o prebiehajúcej rekonštrukcii krytej plavárne. Chcem však povedať na druhej strane, že v tej hlavnej činnosti, tou najväčšou investičnou akciou, ktorú sme robili v minulom roku a ktorá pokračuje do dnešného dňa, je krytá plaváreň. Krytá plaváreň je vlastne posledná z tých veľkých plánovaných investícií, ktoré realizujeme. V roku predchádzajúcom sa nám podarilo preinvestovať 800 tisíc eur, čo bolo schválené vlastne v mestskom zastupiteľstve ako finančné prostriedky. A v tomto roku, v súčasnom období sa nachádzame približne v polovici investície ako také z hľadiska realizácie práce. Takže predpokladám, že sa nám aj táto investícia podarí potiahnuť do úspešného konca. Rekonštrukcia plavárne by mala byť ukončená približne v polovici roku 2022. Všetko závisí aj od nejakých technických kapacít a aj o finančných možností, ktoré budeme mať, aby sme to mohli spraviť. Máme na tento rok naplánovaných niekoľko takých menších investičných akcií oproti krytej plavárne, to je napríklad tú práca okolo kaštieľa, zároveň sa máme budovať nejaký parčík a rôzne menšie projekty, ktoré robíme vlastne pre mesto. Poslanci si vypočuli aj správu o činnosti Mestského kultúrneho centra za rok 2020. Naše plány na rok 2020 na aktivity boli veľké, ale vlastne celosvetová pandémia zasiahla kultúru najhoršie. Vďaka podpory mesta sme ešte na začiatku roka 2020 stihli zorganizovať podujatia, opraviť si priestory Mestského kultúrneho centra. V minulom roku v Mestskom kultúrnom centre urobili rekonštrukciu pánskych toaliet. V bývalom dome kultúry na námestí sa dokončila rekonštrukcia a zariadenie šatní, technického zázemia, podlahy v chodbe a kúrenia v sále. Opravila sa zadná opona na pódiu. V zasadačke v Mestskom kultúrnom centre sa staré konferenčné stoly nahradili novými. Vo výstavnej sále sa vymenil plechový strop za kazetový aj s novými svietidlami. Vo výstavnej sále sa vymenili plné drevené dvere za presklené, tak aby bolo možné vidieť výstavy už aj z chodby. Vymenil sa kazetový strop v kancelárii Zboru pre občianske záležitosti. Vymalovali sa toalety v suteréne. Položila sa plávajúca podlaha v dvoch miestnostiach v budove knižnice a vymenilo sa osvetlenie v oddelení pre dospelých čitateľov. Minulý rok výrazne ovplyvnila celosvetová pandémia koronavírusu najmä kultúru. V určitých mesiacoch bol zákaz organizovania akýchkoľvek kultúrnych podujatí vrátane kina. Peniaze z rozpočtu, ktoré Mestské kultúrne centrum v minulom roku kvôli pandémii neminulo, sa presunuli do ich rezervného fondu.